milé kluby, chcel by som vás teda privítať na kvázi prvom ročníku detskej atletiky jarného krosu Nové Mesto nad Váhom. Chcel by som medzi nami privítať kluby, ktoré sa nám zaregistrovali a sme radi, že prišli podporiť detskú atletiku. Tak začneme teda s tými našimi. Nové Mesto nad Váhom, AK Junior Holič, Bami Atletik Piešťany, AK Senica, Eška Jablonica, Partizánske a máme tu jedného chalana, ktorý tu chodí a z Bratislavy, Run for Fun a bojničky, Janka. Tak, milé decká, milí trenéri, vieme, akých budeme behať v kategóriách, akých dĺžkach, tie si potom po otvorení pôjdeme spolu prejsť. Ja si zoberiem kategóriu tých starších, trenérka Olinka kategóriu tých mladších, lebo sú dve rozdielne trate, aby nezabludili. Budeme tam mať na trati tratiarov, ktorí budú decká usmerňovať, takže nemal by byť žiaden problém nejaký, čo sa týka zablúdenia alebo podobne. Chcel by som teda privítať aj môj realizačný tím, ktorý sa bude o vás po celej preteky starať a bude vám spríjemňovať deň. Počas sme vybavili super, takže ja si myslím, že je to OK. Organizačným veciam bude sa štartovať podľa rozbehov. V tomto sektore, ako stojíte, vždycky bude iba kategória tá, ktorá bude štartovať. Odtiaľ, cez tú bráničku si budem volať na štart detí podľa rozbehov. Takže trenéri, poprosím potom tí, ktorí nemajú čo tu hľadať, ktorí nebudú štartovať, aby sa zdržiavali desi mimo, aby tu nebol zbytočný chaos. Keď deti dobehnú do cieľa, tak za vami je zelený stan, v ktorom dostanú nejakú sladkú odmenu, čaj, nejakú takú maličkosť od klubu za štartovanie na pretekoch. Výsledky a vyhlásenie výsledkov bude potom po pretekoch. Tu, ešte k tým organizačným veciam. Tam je, napravo je tabula s rozbehmi. Keď bude náhodou nejaká chyba napísaná, treba hlásiť, lebo je možné, že aj my sme ľudia, aj my sa vieme pomýliť, už sme opravovali jednu chybu, ale sme to dali na poriadok, takže super. Chcel by som sa teda poďakovať Novému Mestu nad Váhom a AFC Nové Mesto nad Váhom, ktorý nám umožňuje robiť atletické preteky na tomto krásnom štadióne. A hlavne veľká vďaka je aj pánovi hospodárovi, ktorý tu s nami trpí. Chcel by som medzi nami privítať zástupcu pána primátora Andreja Neuschla, ktorý prišiel otvoriť tieto preteky a verím, že povie nám pár slov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem všetkým. Som veľmi rád, že som súčasťou týchto atletických pretekov. Vieme, že atletika v Novom Meste je na krásnom zostupe. Majú tu šikovných trénerov, šikovný kolektív ľudí, ktorí sa o atletiku stará. Majú veľa detičiek, šikovných detí. A ja chcem len povedať, že tiež ako v takomto nejakom veku som tiež začínal na tomto areáli na atletike. Je to výborná vec, ktorá ma potom odrazila či už pri futbale, alebo som aj absolventom fakulty telesnej výchovy a športu. A atletika mi dala veľa. Bol som rýchlejší, bol som vytrvalejší. A hlavne je to aj o kolektíve, že sa tu môžete takto deti stretnúť, máte nových kamarátov. Na tej dráhe budete trošku možno súbojiť medzi sebou, ale potom si spolu sadnete, pohráte sa, poviete si pár milých slov. Ja vám prajem, aby ste si tieto preteky užili, aby ste boli úspešní. Hlavne, aby sa nikto nezranil, nech vám vyjde počasie. Všetkým pekný deň prajem. Ďakujem. Tak a ešte taká informácia. Dal som si tu námahu zrátať všetkých bežcov a dosiahli sme skoro počet 200, takže máme bežcov aj dospelými 183 a to je 173 detí, dneska bude u nás štartovať, myslím, že je výborné číslo a verím, že všetci budete spokojní a odchádzať od nás úsmevom na tvári. Počasie sme vybavili top, takže si myslím, že to bude OK. Tak teraz by som poprosil všetky decká na dráhu, u štarte, rozdelíme si, aj tréneri môžete ísť s nami, prejdeme si tu trať a potom sa pustíme do pretekov.
kategória 2014-2016 dievčatá. Ideme presne podľa harmonogramu 10:40-24, takže babi. Poď, záver, to je ono, posledné metre, poď. Nádhera, ideme, neprestávame, bežíme až do finišu. Ideme. Ideme, ešte poď, hlava hore, zabehneme do cieľa. Poď. Výborne, poď ešte, Alex, zabehneme do cieľa, neprestávame. To je ono, to je finish. Poď, Alex, poď. A máme tu posledného bežca, pozbudíme všetci, poď. Nádhera, ideme, poď, to je ono. Posledné metre, záber. Nádhera, výborne, máme za sebou prvý beh, ideme do druhého rozbehu. Kalamov. Nádhera, to sú krásne súboje. Zabereme, chalani, teraz to rozbalíme, poďme. Fantázia, ideme. Výborne, máme v cieli prvých troch. A už sa nám tak krásne rysujú ďalší. Tam je šprint na 150-ke za zakruté. Áno, šprinter. Pozrime, pozbudíme chalanov. Ideme, poď. Fantázia, chalani, zabereme posledné metre. Ideme. Poďte, chalani, poďte. Ideme, poď. Výborne, posledné metre, chlapci. Už to máte za sebou. Taká ešte otázočka, ale by chcel niekto kávičku, kofolu, pivečko, tak máme tu v dispozícii krčmičku Hubatýho, príjemný personál, takže kľudne sa tam môžete zastaviť, občerstviť. Takže za 6 minút máme ďalšiu kategóriu, dáme si teraz menšiu prestávku.
do cieľovej rovinky. To bude súboj, to bude náväzný súboj. Ideme, babi, zabereme posledné metre, ešte poďme. To je ono, to je ono. Ideme ešte, poď. Záber. Ideme, hop. Pozbudíme ešte, 4 baby máme na tráti. Ideme, zabereme baby, posledné metre, hlava hore. To je ono, kočky, poďme, hop, ideme, poď. Výborne. Pozbudíme, babi, pozbudíme. Poď, ešte, posledný metre, záver. To je ono, pekne dobiehni do cieľa, výborne, máš to na sebou, poď. Tak a ideme na druhý beh, babi na 1000 metrov 2014-2016. Ideme, babi, robíme, to je super, to je krásny super. Ideme, ešte babi, máme pred sebou posledné metre, finish. To je ono, výborne, poď. Tomu, nevadí, ideme, výborne, to sú súboje, pekne, poď. Ideme, babi, ideme. Ešte máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 babi na trati. Ideme, kočky, posledné naše metre tohto preteku. Poď. Ideme. To je ono, ešte, zabereme, babi. Poď. Namiera, posledné metre, poďte, babi. Výborne, poď. Dobre. Takže ideme, tretí beh, babi na 1000 metrov 2014-2016.
výborne, poď. To je ono, poď. Ideme, Vávi, zabereme. Poď, Domi, výborne! Poď, Vávi, ideme, posledné metre pred vami, teraz zabereme do finišu. Sa to počíta. Už len kúsok, poď ešte, poď! Domi, kolena! Poď. Záver, ideme. Posledné metre naši, poďme. A tam máme všetky baby na štadióne. Krásne súboje, to sú šprinty do cieľa. Ako to má byť, vypustíme do seba všetko. Teraz tu bude ďalší súboj. Babi, zavierajme, posledné vaše metre do cieľa. Dáme do toho všetko. Tak, tu máme nasledovať súboj. Výborne, šikulky, babi, poď. Ideme, hop. Posledné naše metre do cieľa, babi, poď, to je, naháňame jedna druhú, to je ono, výborne, to je ono. 11:05 budeme štartovať 1000 metrov Chalani, 2014-2016 na 1000 metrov. Tak vystartovali nám Chalani na 1000 metrov, kategória. Tak a máme tu všetkých chalanov, dobehujeme do cieľa. Výborne, poď. Posledný traja bežci. Zaberiem si chalani, poďme, posledné vaše metre. Poď. To je ono, to je finish. Podbudíme aj týchto dvoch chalanov.
naštartované, to je nejaké rýchle, uvidíme ako to celé teda dopadne, keď chalani sa nám ukážu potom na vrcholovej rovinke, keď budú zbiehať technický úsek. Posledné metre, viem kúkať, je to nepríjemné, ale tu máme prvého pretekára, ukážkový beh pekný, naťahuje krok nádhera, tam sa ešte doťahuje, výborne, poď, posledné naše metre, to je nádhera, to je finish, to je super, bomba, poď. A tu je súboj dvoch chalanov, dvoch rivalov, spomíname sa nad Váhom. Šimon a Filip. Krásne, nádhera, poď, posledné metre. A už za chvíľu sa nám dostávajú všetci bežci na štadión. Je to tak. Tu máme ďalší súboj. Piešťaný Holič. Poď. Áno, máme ďalšieho bežca. Poď, záver, to je ono, poď. Posledné vaše metre do cieľa, chalani, zabereme. Poď. Poďme chalani, poď. To je ono, záver. Ideme, poď, posledné metre, teraz zapojíme chalani, všetky sily do toho, finišová rovinka, zabojujeme ešte, nezdávame, to je ono, ešte poďme, poď, výborne, Nikame, poď. Tak, a máme tu kategóriu uzatvorenú, detskej atletiky, potom sa pustíme do kategórie, ktorá je mimo detskej atletiky.
a tí nám pôjdu bežať na 2000 metrov, pôjdu 2 kola po kilometri, takže to bude ešte zaujímavejšie, uvidíme tu veľa súbojov. Výborné, máme ich celý, to je ono, ešte čakáme. A ďalší súboj bežecký, to je ono. Máme posledné 2 bary na protiľahlom malé, tak uvidíme, či aj oni trošku zabojujú. Tak babi, a zavereme, poď, ideme do finišu, zbehneme to dole. Tak ideme kočky na štadión a teraz posledné vaše metre. S tým popasujeme, zabojujeme, taký je šport. Niekedy to ide, niekedy to nejde, ale bohužiaľ, toto je šport, babi, toto je šport. Poď. Poďte babi, nezdávame to ešte, šlapeme. Máme tu posledné metre, babi, zabojujeme, už ideme do finišu, to je ono, podbudujeme všetci, začneme pretekárky, poď, ešte poď, to je ono, výborne, záver, to je ono, pekne, výborne, babi, pekné súboje, pekný pretek. Tak a máme prvý rozbeh.
Poď. Ideme. Ideme, to je ono, poď. Ideme, poďte chalani, hop. Tak, a už máme všetkých bežcov na štadióne. Čakáme na nich dobeh do cieľa, výborne chlapci. Poďte chlapci, poďte ešte, poď, záver, posledné viete, to už naplúlo. Poď. Záver, ešte posledné metre bojujeme, to je ono. Tak pôjdeme do druhého rozbehu. Chalanov na 2000 metrov.
strane tribúna nič nepočujem. Decká, konečne nejaký potles, zaslúžia si to. Majú to odmakané ako ostatní. To je ono, poďme chalani, poďme. Konečne nejaký hluk, tak to má byť na štadióne, tak to má vyzerať. Jedeme, to je finish, toto je ono. Ešte máme chalánov na trati, poďme chalani, zabereme. A máme tu ďalšieho bežca, ktorý nám ide do finishu. Poď. Výborne, to je ono, záber. Azia, to je ono chalani, poďte. Poď. Máš posledné metre pred sebou. Výborne, záver. Teraz ešte poď, to je ono, toto je finish, toto sa vykuví. Tak toto má vyzerať. A máme tam chalanov, kamošov, bratrancov, nie, kamarátov. Tuším, že Adam zozadu útočí. Chlapci, poďme, toto je finish, tak to musí vyzerať úplne inak. Zabereme, poď. To je ono, podbudíme chalani, teraz si porodáme, toto je ono! Toto je súboj! Poď za ním, poď! Máme tam posledného bežca, ktorý potrebuje tiež pozbudiť. Karolko, ideme do cieľa, poď! Záver, poď. To je ono, posledné metre, 150 metrov pred cieľom, ešte Karolko, zabereme, to je ono, poď. A pozbudíme od tribúna, si to zaslúži. Má to odmakané ako ostatní. Výborne Karolko, poď. To je, zatleskáme mu, odmakal to. Došiel do cieľa zdraví, tak to je hlavné. Umiestnenie je už iba čerešnička na torte. Takže, milí priaznivci atletiky, milé deti, máme za sebou odbehané všetky detské kategórie a už nás iba čaká kvázi beh rodičov. Kategóriu ženy 2010 a staršie, mladšie, baby, ktoré pôjdu na 2 km, na 2 okruhy, to isté ako chalani, pred nimi a baby, takže dámy a páni, ideme na to. Tak a máme na štarte ženy, ktoré idú na 2 kilometre.
pretekára a pretekárku, ktorá nám je na stadión. Pozbudíme pretekárku Leona Výborne. Ktorých treba naháňať, teraz máte možnosť na nich kričať chlami na záver. Keď oni kričia po vás, na pretekoch môžete im to kľudne vrátiť, netreba sa bať, treba ich pozbudiť. Poďte, babi, jeden, hop. Ideme, to je ono, výborne, babi, poď. Zabereme, ideme, hop. Poď. Výborne. Už nám babi biehajú do druhého kola. Ale všetci tleskáme, pozbudzujeme. Odváhame sa postaviť na štart, to už je víťazstvo. Výborne, to je ono. Oni sa len tvária, že to nechcú, ale oni to majú radi pozbudzovanie, takže treba ich hnať, lebo ten potles je endorfín a si potrebujú pri tom behu, takže bomba, máme tu pretekárku, ktorá bieha do posledného kola a uvidíme teda, kto nám privekne ako prvý. Víťazku dnešného behu, Denisu Janovičovú, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Takže sme radi, že prvé miesto víťazstvo v Novom Meste. Nás veľmi teší. Áno, je to tak, Atletika Nové Mesto na Váhu, druhé miesto. Poď.
a tretie miesto máme Výrobku Kubapušová, pardon. Týka nové miesto nad Váhom, takže baví prvé 3 miesta. Ale podbudzujeme tie kočky ešte, ktoré máme a tam bude finish tiež, takže baví, zabereme. Poďte baví, poďte, šup, hop. Stojano, zaber. 2-9, Milanka Borovská, Atletika nové miesto nad Váhom. Gacharenko Julia, Atletika nové miesto nad Váhom. Máme ešte 2 baby na trati. A máme tu ďalšiu finishmenku. Česká Jablonica, Ochotnická Miroslava. Takže Mirku pozbudíme. Výborne Mirka. Teraz to zafinišujú, ako sa finišuje. Úsmev na tvári. To je ono, tak to má vyzerať. Spokojný bežec, spokojný pretekár. Máme tu ďalšiu bežkyňu, ktorá je číslo 255. Je to tak, áno, z Piešťany. Anna z Piešťan. Úsmev na tvári, máme tu pred sebou. Ďakujeme za reprezentáciu. A podbudíme, naháňame. Toto je ono, takto má to vyzerať. Ruky hore ako víťaz. Perfektne. A ja som spokojná aj s mojím. A posledná bežkyňa na trati má za sebou celý eskort ľudí, ktorí ju naháňajú. To je ono, poď, výborné. Tak toto má byť, poď. Fantázia, výborné, poď. Tleskáme, kričíme, naháňame. Výborné, toto je ono. Tak toto má vyzerať, poď. Tak a máme celý aj našu poslednú pretekárku, vyvolanú Veroniku, ktorá sa zažil veľký rešpekt. Veronika, super. Tak a máme odštartované, to bude rýchlivé určite. Chalani sa dopreli, takže uvidíme, aký bude čas. Už si môžeme niekto vniknúť. Vidíme, čo bude na kilometri. Páni, jedeme, poďte. Diváci.
Takže zatiaľ na prvom mieste máme Tomáša Zemka, Fani Atletik Piešťany. Na druhom mieste Pavol Michal tiež Piešťany. Kulák, pán Kulák. Na treťom mieste Marek Menianský, Atletika Nové Mesto nad Váhom. A chlapci nás behajú. Máme tu ďalších pánov. Roman Dobranský, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Poďme chalani, jeden. Poláka Martina, tu máme Spodobňa. Máme tu Šima Andreja, tiež za Atletika Nové Mesto nad Váhom. Poďme chalani, odlovok. Na Planini, Piešťa. Atletika Nové Mesto nad Váhom, Nikola. A kanál po tebe Podbudy. Jablonicu. Ochotnicu Miroslava. Piešťan. Máme Kapustíka, poď. Máme tu Pavla Ostrovského z Nového Mesta. Máme tu Hubočana. Partizánske, poďme chlapci. Posledné kolo vážne. Zabierame, dáme toto všetko. Máte tam tu zverenco, to je ono, Fínsku Dúkov, jedeme na to. Poď. A už nám vchádzajú na štadión. Tomáš Zemko prvý, za ním Kapustík. Prichádzajú na 200-ku. Áno. Zemko zrýchluje. Áno, toto je finish, na 150-ke ich máme a teraz to príde. Teraz ide finish, Kapustík zrýchluje. Tak toto je ono. Zemko zrýchluje, Kapustík za ním. To bude 200 súboj. Zájame, áno, toto je súboj, so Zverenkou z Piešťan. Takže víťazom našho behu na 2 km máme Kapustíka, Fani Atletik Piešťany. Tu im za nich Tomáš Zemko, ktorý mu to celé odtiahol. A Polák Martin z Podovia. Odbudíme aj Martina. Áno, Martin, záver. Gratulujeme k 3. miestu. Fantázia. A už sa nám tam rysuje šprint do borcov za 3 kilometrov. Roman a Marek. To je ono, podbudíme našich borcov. 4. miesto Roman Dobranský, takto to vyzerá, takto asi ostane. Áno. Na 5. mieste Marek Menianský. Nové Mesto Atletika. Šimo Andrej. Blahoželáme. A už za chvíľučku máme všetkých na štadióne, tam to úplne roztrusilo. Máme tu Mikuláša z Nového Mesta nad Váhom, ktorý si beží do finišu, výborný Mikuláš. To je ono, výborný, záver. Tak a už máme všetkých na trati. Všetkých máme v strate dole, tu sú na štadióne.
športovca z Jablonice, Miroslava Ochotnického. Mirko, posledné metre, máš to. A tu bude súboj dvoch chalanov, určite. Zaverieme, chlapci, chceme vidieť šprint. Toto je ono, ešte zaverieme. Máš ho, tak, to má vyzerať. To je ono, ešte poď. Výborne, a sme v cieli, výborní borci. Takže jedna oprava. Vyhral to pán Kulák, no ja som sa pomýlil, je to tak, že? Ako sa bežalo na tej trati, ktorú som vyšpekuloval? Tak, poďme teda hlasovať. Kto je za zlé? Dobre. Kto je za dobre? Ukážte sa, ktorí boli za zlé. Ešte raz ruku hore. Dobre. Vy nedostanete nič, OK? Si vás zapamätám. Takže ešte raz, kto je za dobre? No, konečne, výborne, dobrá anketa. Takže kategória 2017 a mladší dievčatá na 600 metrov. Na 3. mieste sa nám umiestnila Borsová Paulína, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Na 2. mieste sa nám umiestnila Tkačová Ninka, Atletický klub Bojničky. Tak a víťazku na 600-metrovej trati máme Megová Lilian, Atletický oddiel Partizánske. Blahoželám, Katica. Blahoželám. Katica. Poháre. Blahoželám. Katica. Aj to fotíme, nie? Asi. Tak ešte. Pohári. Tak nech sa páči fotky. Tak, dievčatá, blahoželáme, ďakujeme, môžete sa zaradiť a pokračujeme v kategórii chalanov na 600-metrovej trati 2017 a mladší. Na 3. mieste sa umiestnil David Pagáč, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Na 2. mieste sa umiestnil Žurek Matej, Atletický klub Senica. Tak a víťazom tu máme 600-metrovej trati. Tuším, že chalani sa budú doma byť. Je Žurek, Juraj, Atletický klub Senica. Takže tuším, že tu máme dve dvojičky, keď sa dobre pozerám, takže doma keď to pomixujú, tak nebude to vadiť absolútne nikomu. Tak chalanom, blahoželáme fotky, nech sa páči. Tak chlapci, ďakujem, môžete sa zaradiť. Poďme teda na kategóriu vyššie. 2014, 2016 baby. Takže na 3. mieste sa umiestnila Pavlíková Juliana, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Tuším, že jej riválka, s ktorou spolu boli v rozbehu a sa ťahali, je Masárová Nataška, Eška Jablonica. Je to tak? A máme tu víťazku, akože typovali sme.
Repčíková Linda, Fany Atletik Piešťany. Takže baví si zaslúžia, to boli krásne súboje, fotky, nech sa páči. Baví, ďakujem pekne, zaradte sa. Tak a pokračujeme v tej istej kategórii 2014-2016 chalaní na kilometrovej trati. Tretie miesto Trenčanský Šimon, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Na druhom mieste sa umiestnil Čelín Martin, Fany Atletik Piešťany. A víťazom tu máme chalana, ktorý je zďaleka z Bratislavy. Minule tu tiež obhájil a vyhral tuším 150 cestovku. A cestovke neprišiel na čas, tak to si pamätám dobre. Takže tu máme víťaza a to je Valčák Matej, Eška, Run for Fun Bratislava. Run for Fun, pardon. Jasne. Nový iPhone. Super, ja to si bolo Mačko. Vidíš zase? Tak máme tu, poprosím, fotky. To bol pekný vek, Ridley. Trenérka zablahožela za zastúpení. Takže nech sa páči, ďakujem chalani. Môžete sa zaradiť. Tak a ideme na kategóriu mimo detskej atletiky. A to je kategória 2013-2011 dievčatá. Na 3. mieste sa umiestnila Pikalková Gabriela, AK Junior Holič. Na 2. mieste sa umiestnila Kotová Lenka, Fany Atletik Piešťany. Tak a víťazkou behu na 2 km je Kurucová Adriana, Fany Atletik Piešťany. Tak, fotky, nech sa páči. Tak, ďakujem, dievčatá. Môžete sa zaradiť. Tak, máme tu na 2 kilometre aj chalanov 2013-2011. Na 3. mieste sa umiestnil Rondoš Adrián, atletický oddiel Partizánske. Na 2. mieste sa umiestnil Krbica Ondrej, AK Junior Holič. A suverenným víťazstvom aj v rozbehu, aj časovo sa stal Talpaš Maroš, Fany Atletik Piešťany.
Tak a pustíme sa teda do tej kategórie muži, ženy. Takže na 3. mieste sa umiestnila Kubalošová Viola, atletika Nové Mesto nad Váhom. Na 2. mieste sa umiestnila Borsová Martina, atletika Nové Mesto nad Váhom. A suverénna víťazka Janovicová Denisa, atletika Nové Mesto nad Váhom. Taká suverénna, skoro o minútu. Tak, skoro o minútu, hovorím tu pani, takže skoro o minútu. Tak, fotky, nikto nefotí. Tak, zablahoželáme, zatleskáme im. Vrhneme sa hneď na mužov. Takže na 3. mieste sa umiestil Polák Martin Podolie. Decka Medecka, oni tleskali vám, oni si zaslúžia tiež. Takže na 2. mieste sa umiestil Zemko Tomáš. Pani atletik Piešťany, tam bol pekný súboj chalanov. Tomáš mu to asi sa dohodol, Tomáš mu to celé odťahol. Kamarádovi a kamoš ho potom ako jak najlepší kamarát vo finiši predbehol. Tak a víťazom, už to poviem správne, Puvák Michal, pani atletik Piešťany. Tak ešte fotky, ale chvíľočku ešte strpenia. Idem si zobrať jeden papier, taký najdôležitejší. Sekunda. Takže chcel by som sa poďakovať celému realizačnému tímu. A to je hlavne decká, počúvame, lebo bez nich to by nefungovalo. Takže hlavne, čo boli chalani a báby na cieli, a to je Stopky, Janko Veselý, Miroslav Pavlík, tleskáme, podchytávači cieľ, Petra Štajmanová, Janka Hrdá, zapisovači, Peťo Trenčanský, Eliška Pavlíková, tratiari, ktorí vás usmerňovali, aby ste nezabludili, Ivanka Dobranská, Roman Dobranský, Ľubo Šraj, Katka Trenčanská, Denisa Vínová, výsledky diplomy, Milánko, Lipták aj z Ľudsku, čaj, to sú tí tiež hlavní, ktorí sa o vás starali, že by ste mali teplý čaj, keksíky, videolka s pánom manželom, foto pán Hrdý a pánko, ktorý tu je tiež najdôležitejší, ktorý nám tu hral do tempa, asi zaslúži velikánsky brutálny potles, tiež je pán Veselský, ďakujeme pekne. A chcel by som spomenúť ešte partnerov, ktorí nám dodali nejaké ceny. Je T-Studio Stará Tura, samozrejme Atletika Nové Mesto nad Váhom, ktorá bol najväčší sponzor, Nové Mesto nad Váhom. A to by bolo asi tak zhruba všetko, lebo už mi dochádza dých, takže dám ešte trenérke asi slovo. A ja by som ešte chcela poďakovať v prvom rade to trénerovi Borisovi Šumákovi, ktorý už nespal nejako dlho a celé to je na jeho hlave, takže ďakujeme ešte raz. Takže decka, vidíme sa na ďalšom kole, kým si to musím premysleť ešte, lebo vždy po pretekoch nadávam, že už to nespravím, ale stojí mi to za tie nervy, že vidím, že spojíme kluby dokopy, trénerov, rodičov a tešíme sa, vidíme sa na ďalšom kole, takže šťastnú cestu všetkým a užite si to pekne. Ahojte!